Takže vás opäť všetkých vítam. Máme koniec, ak sa nemýlim, 6. deň. No, predpoveď zase sa nemýlila. Zase bolo počasie také veľmi premenlivé ráno. Bolo strašne vlhko. Proste mám 100% vlhkosť, takže už behom hodiny sme sa kúpali v pote. Všetci donicky premočení, pretože bolo strašne, strašne vlhko a teplo. Hej. No, postupne sa to trošku zlepšilo, ale bolo to vlastne len taká príprava na to, čo malo prísť po obede. Po obede o druhej začalo pršať a okolo pol tretej taká prvá pretrž mračien nás chytila, ktorá trvala asi pol hodinu. No, našťastie to bolo také, celé to trvalo asi hodinku. Takže sme sa potom mohli opäť prezúť do suchých topánok. No a o 7 bol ďalší liak, ktorý trval možno pol hodinku, hodinku so všetkým. Takže potom sme sa už zase opäť mohli po druhýkrát prezúť do suchého, ale okolo 10 začalo poprchať a poprchalo vlastne až do konca, až do polnoci. Takže vlastne celý deň sme boli mokrí. Hej, každý to zniesol nejako ináč, niekomu to viac vyhovovalo, niekomu menej, no mne najväčšie problémy robili ráno tá vlhkosť, proste tá bola úplne príšerná, to sa človek vyslovene topí v pote, hej, má všetko donitky, je celý donitky premočený, topánky má mokré, pretože všetko, že to potečie do topánok a máte naozaj ako keby ste bežali vo vode. No. Čo sa týka výkonov, tak Vasu dostal dneska myslím, že otlak, takže sa trošku držal späť, trošku išiel pomalšie. Nedostal na takom práve takom nepríjemnom mieste na spodku chodidla, čo je vždy nepríjemné. Grahak ten ide stále rovnako, stále proste ide s tým svojím tempom, aj keď ku koncu išiel už pomalšie, takže už mal tiež toho plné zuby. Puškár zase mal taký deň hore-dole, on tak vždy väčšinou prostred dňa dostane nejakú krízu alebo čo, že proste kráča a večer sa asi rozbehol. Čo sa týka mňa, tak ako som vravol, že ráno to bolo dosť ťažké s tým, že tu bola obrovská vlhkosť, ale proste snažil som sa stále veľa piť a veľa proste dodržať si svoje tempo. No a ku konci už začali dochádzať teda sily zase, už tie posledné 3 hodiny už to bolo naozaj so zaťatými zubami, ale nakoniec sa mi podarilo spraviť 120 kôl, čo som bol ako veľmi spokojný, čo som vôbec neočakával. Atmavir ten išiel veľmi dobre zase dneska, išiel s tým svojím tempom, ráno tiež ako tá vlhkosť mu moc nevyhovuje, ale potom večer bol spokojný, ten dáž ho nejakým spôsobom neovplyvnil a išiel si svoje. Chopin ten išiel tiež tak, že do obeda mal takú trošku krízu, ale zase potom sa držal. Sarvagata večer začal trošku pridávať, sa mi zdá, že sa možno že dostáva už konečne do švungu, ktorý mal minulý rok. No dneska mal ťažký deň Baladeu, ktorý mal ako tento problém mal už predtým, mal ako bolesti proste chodidla. Nie je to vyslovene, že kosti alebo čo, ale jednoducho tie chodidla sú také citlivé, že naozaj ako keby ste cítili každú nitku ponožky, takže je to veľmi nepríjemné, keď pri každom kroku takýmto spôsobom máte citlivé chodidla. Býva to spôsobené práve možno, že tým teplom a tá pokožka je veľmi, veľmi citlivá sa stane a je to potom veľmi nepríjemné. Arpan ten išiel, mal dneska myslím, že celkom dobrý deň, aj v také dobre nalade išiel, takže v pohode stúty šiel, tiež išiel dobre, zdá sa mi, išiel lepšie ako včera. A Nandalahari, ten išiel celý deň dobre, akurát k večeru sa trošku sťažoval, že už všetko bolí, ale nakoniec spravil do 11. spravil 101 kôl, Atmavir končil tiež o 11. Vtedy ja to mal 122, ak sa nemýlim. A Baladeu ten končil asi okolo 10. už a mal okolo 90, tak čo mi vraval. Pradip zasa, že konečne sa dostal z tej svojej krízy a začal teda viacej behať, čo je výborné, že proste opäť sa dostával do hry a je opäť na trati. Závod vlastne ešte on začína, je stále, máme ešte len prvý týždeň, zajtra vlastne bude záver prvého týždňa.
Takže stále to je o tom, že ešte naozaj sa len tie naše tela rozohrievajú. Je to samozrejme, každý ten krok je veľmi, veľmi ťažký. To, že aký ťažký je tento závod, ťažko opisovať, proste to musí človek zažiť. Väčšinou to si uvedomí až tu, keď je. A každý vlastne, kto ten závod kedy bežal, tak väčšinou zhodnotil, že ten závod bol podstatne, podstatne ťažký. Nepredstaviteľne ťažší, ako si to ten človek predstavoval. Hej. Takže vlastne každý deň musíte ostať sústredení na to, čo chcete urobiť. Musíte, nedá sa proste, že vypnete alebo čo, proste, alebo že pôjdete pomalšie. Samozrejme, niektoré dni sú ťažšie, ale väčšinou sa každý snaží urobiť čo najlepší výsledok. Každý má nejaký cieľ, nejaký plán a toho sa snaží držať. Je, ale to väčšinou tie plány naše sú, ten závod je taký dlhý, že naozaj neviete vôbec odhadnúť, čo bude zajtra, čo nie to, čo ešte bude o 3 týždne. Je, teraz mám za sebou 6 dní. A keď si zoberieme o mesiac, ešte stále to budeme 16 krúžiť. Ešte stále je to tá vzdialenosť ešte nepredstaviteľná. Teraz my možno máme za sebou, ani neviem koľko, som sa nepozeral na tabuľu už pár dní, 400 mil alebo koľko, takže stále pred nami ešte 2700 mil, čo je vzdialenosť zatiaľ premyslená, nepochopiteľná. Takže toľko k dneskašku a zajtra dúfame, že sa trošku už zase umudrí počasie a budeme mať zase pohodlnejší deň. To počasie je veľkým faktorom tuto na behu. Môže to veľmi, veľmi sťažiť a znepríjemniť celé. Takže ďakujem za pozornosť a uvidíme sa zajtra.